skúsim to povedať aj vám, milí Martinčania a Martinčanky, že zase vám zvyšili dane, len aby ste teda to postrehli už 3. rok po sebe. A je to absolútna ignorácia moci, že niekto zahlasuje proti tomu, aby takýto občan aby nevystúpil. Ja tomu nerozumiem a toto je pre mňa odsúdenia hodné. Toto je krásny príklad toho, že ako my bez diskusie dokážeme v meste fungovať takým spôsobom, že si vyberieme tie najhoršie možnosti a vyskladáme z nich riešenie finálne. Hej. Lebo toto nikdy nezaznelo. Tam nášho ekonomického viceprimátora, ktorý vždy pri schvaľovaní rozpočtu v podstate nepovie ani slovo, na to sme si už tiež zvykli. Sú len asi dve možnosti. Buď to vážne nevie, alebo to účelovo zatajuje. Podľa mňa my, keby sme prišli s tým, že chceme svetový mier, oni hlasujú proti. Áno. Niečo podobné sa myslím už aj stalo. Hej. Hej. Hľadali sme spôsob, ako komunikovať s Martinčanmi iným spôsobom, ako to v Martine dneska funguje. Máme tu Martinské noviny, ktoré vydáva mesto. Máme tu Facebooky plné rôznych statusov. Máme tu oficiálne informácie z mesta, máme tu mestskú televíziu. Ale principiálne vlastne ani v jednom z týchto médií nedostávajú priestor ľudia, ktorí sú väčšinou práve spomínaní v týchto médiách. Niekoľko príkladov si dneska aj povieme a preto sme zvolili vlastne formu podcastu, kde teda budem si volať vždycky niektorého z mojich kolegov. Dneska tu vítam Juraja Štála. Dobrý deň. Ahoj Juraj. Zdravím. Takže nebudem chodiť okolo horúcej kaše. Ten formát budeme opakovať relatívne pravidelne a verím, že teda dokážeme zodpovedať vaše otázky. Na záver, vlastne tým, že aj toto video bude zverejnené, budeme ho zverejňovať pravidelne, tak bol by som rád, keby ste tam kládli otázky, ktoré v ďalšom dieli sa budem snažiť zodpovedať aj s nejakým ďalším hostom, ktorého si sem zavolám. Takže Juraj, ahoj. Ahoj. Ja som nesmierne rád, že teda konečne sa nám to podarilo rozbehnúť, lebo hovorili sme už o tom dlho. Tak. Začnem trochu iným spôsobom. Mnohí ľudia ťa poznajú, vedia, že teda máme tu nejakú Štálku a podobne, ale za mňa osobne, ja som nesmierne rád, že sa mi podarilo vlastne spoznať človeka takéhoto, dotiahnuť ho do lokálnej politiky a pre mňa si jeden ako keby z tých najväčších prekvapení, lebo si taký, že najsilnejší ten komunálny poslanec, ktorý dokáže veľmi trefne pomenovať veci, zvlášť keď sa bavíme buď o cestovnom ruchu alebo o financiách. Tak skúsaj tým ľuďom povedať, že kto je Juraj Štál? Ťažká otázka a teda dopredu hovorím, že toto nebolo pripravené, takže si mi teraz naložil. Neviem, ja som myslím úplne bežný človek, ktorý je možno trošku viac tvrdohlavý, takže keď sa do niečoho zahryznem, tak sa len tak ľahko nepustím. A tak ako si spomínala, ako ma možno väčšina ľudí pozná, som človek, ktorý sa profesionálne, odborne venuje v prvom rade cestovnému ruchu. To je moja práca, to je to, čo som vyštudoval a čomu som sa chcel pôvodne aj venovať, ak by mi to bolo umožnené aj v rámci nášho mestského zastupiteľstva a nášho mesta Martin. Bohužiaľ vieme, ako to celé dopadlo. Takže to som ja. Možno, že mám ešte kopec iných svojich vlastností. Ja som tiež v podstate veľmi rád, že ja som sa predtým pokúšal už o to presadiť určité svoje názory, myšlienky, najmä čo sa týka cestovného ruchu v mestskom zastupiteľstve. A som veľmi rád, že som sa dostal do tejto pracovnej skupiny, to nazveme, alebo do nášho politického klubu, teda ako to oficiálne znie. A pracujem sa mi tam veľmi dobre. Takže ďakujem. Super, krátke predstavenie. Ty si vlastne ten, ktorý vyváža odtiaľto turistov do zahraničia, takže ty vlastne nevieš nič o cestovnom ruchu. Takto ti to bolo povedané na zastupiteľstve. Tak to ma prezentujú. V podstate my sme ešte niekedy na prelome tisícročia boli veľkou aj incomingovou cestovnou kanceláriou
ale práve z dôvodu toho, že sa tu menili rôzne právne predpisy, daňové zákony, tak sa to celé utlmilo a nebol to len náš prípad, ale vôbec ten incomingový, teda ten príjazdový cestovný ruch sa dostal do veľkej krízy a ja som práve súčasťou aj tých procesov a tých tímov ľudí, ktorí na národnej úrovni práve sa snažia ten cestovný ruch, ten incomingový rozbehať. No, dobre. Poďme trošku ďalej od cestovného ruchu. Ešte sa k nemu dneska dostaneme, keďže bol súčasťou aj posledného zastupiteľstva. Ono na tomto podcaste by som bol rád, keby sme rozprávali a reflektovali aj to, čo sa deje teda v meste, čo teda veľa ľudí nemá čas sledovať. A potom sú toho plné Facebooky a sú tam také vytrhnuté veci z kontextu, ale teda dneska je 1.11. natáčame to vlastne na dušičky. A zastupiteľstvo bolo včera, rovnako na dušičky. Skúsme si povedať, že čo teda sa tam včera udialo. Čo bolo na začiatku? Prvým v podstate takým ťažiskovým bodom bol zákon roka. To sa nazýva vlastne náš mestský rozpočet. To bolo veľmi ťažiskové, takže tomu sme venovali asi 2 hodiny. Odhadujem, asi tak 2 hodiny to trvalo. A to je ťažká téma, pretože ja som sa už naučil v tom rozpočte samozrejme čítať. Chvíľku to trvá, kým sa naučíte pracovať s tými číslami. A v tom rozpočte vlastne vidíme, čo nás budúci rok čaká. Čo mesto prioritizuje, na čo si vyčlenilo prostriedky, na čo finančné prostriedky nepôjdu. Vidíme tam, aké sú tam nárasty, čiže vidíme, že to, čo bolo problémom napríklad v roku 2025, že či naozaj mesto pochopilo a vyčlenilo na to viacej prostriedkov, to sú tie naše zametania, upratovania, svietenia a tie úplne základné, bazálne funkcie tohto mesta. Takže vieme asi, ako to bude budúci rok opäť fungovať, alebo ako to bude nefungovať. Podľa tých čísel, ktoré v tom rozpočte sú. Takže my sme sa k tomu chceli vyjadrovať. Samozrejme, má to už také svoje rituály. Máme tam nášho ekonomického viceprimátora, ktorý vždy pri schvaľovaní rozpočtu v podstate nepovie ani slovo. Na to sme si už tiež zvykli. A potom samozrejme, že keď sa to prerokovávanie rozpočtu skončí, tak sú plné Facebooky jeho vyjadrení a vtedy je múdry, ale ja neviem, veľmi pochybujem, že to píše on. Tak áno, máme dobu umelej inteligencie. No, ja si pamätám niekoľko jeho, ako samozrejme na zastupiteľstve asi raz v živote prehovoril. Ale pardon, to nebolo k ekonomickej téme. To je pravda, áno, to je pravda. Ale pamätám si niektoré také ono je zvláštne, že máme tu ľudí, ktorí vlastne majú na starosti nejakých 60-70 miliónový rozpočet v meste. To znamená, rozhodujú o našich daniach a o tom, že kde to bude smerované. A zvláštne na tom je to, že vlastne v niektorých rozhovoroch, čo som zachytil, čo sú teda v mestskej televízii, tak vlastne ja som si všimol, že on nevie ani posúvať desatinné čiarky. Ty si to zachytil? Áno. Bolo by to humorné, keby to nebolo tragické. No, ináč to ma vedie k myšlenke, lebo aj včera dal nejaký status k tomu, že počkaj, ako to bolo, že keby nebolo takto, keby to bolo na Uherčíkovi, tak seniorský šport nedostane ani cent. Teda ja som si spätne prehral všetky moje vystúpenia k rozpočtu. Ja som o športe ani slovíčkom nezachytil, lebo teda ja som aj na začiatku rozpočtu povedal, že ako nemá zmysel niečo navrhovať. Navrhol som jednu zmenu a to bolo, keďže deň predtým mi volal vlastne človek z domu svätého Krištofa, ktorý majú na starosti vlastne nejakú tú oblasť starostlivosti o bezdomovcov, s ktorými máme že veľký problém v meste. A nejak sme si to prešli celé a oni od 2016, to znamená 10 rokov posledných, dostávajú 30 000 eur. Jedenkrát pred voľbami sa im dalo 45 000, ale inak zase potom klesli na 30 000 a ja viem, že neviem o tom dostatočne, ale áno, minimálne keď zoberieme infláciu, mali by ste mať viac a keď som si pozrel vlastne tie oblasti, ktoré oni pokrývajú, akože 5 000 eur navyše nie je žiadny peniaz. Tak však takýto pozmeňovák som aj dal. A paradoxne vlastne tento človek nedokázal ani za to zahlasovať. A druhý status, a ten si aj skúsme ukázať, ten bol 2 hodiny dozadu, tuším, zavesený, kde v tej mojej prezentácii k tomu rozpočtu, kde som ukazoval vlastne, že lebo teraz vyšlo Ineko, že sme 104. najhoršia samospráva, ja neviem, minulý rok sme boli 87. Rok predtým sme boli 55. Zo 141. 141 miest je na Slovensku. Mimochodom, pán primátor Danko,
má druhý najnižší mandát na Slovensku, tuším už iba na východe obec, teda mesto Strážske, tuším. V Strážskom už majú len nižší mandát. Vlastne pán primátor náš má druhý najnižší mandát, percentuálne, keď si to prerátame. Ale to je nepodstatné. Podstatné je, že vlastne my kontinuálne v tom rebríčku klesáme. A pani Balošáková dala takýto status, kde teda hovorí taký ten klasický argument, ktorý zaznieva od ľudí, ktorí nemajú čo povedať. Taký klasický ačohentizmus. Veď pozrite sa na Banskú Bystricu, ona je 100 neviem koľka a nejaké iné mestá, Košice tam splietala a tak ďalej. Samozrejme účelovo zobrala len tie, ktoré sú teda za nami. Keď si pozrieme Trenčín, ten je niekde okolo, a neviem, nie som si úplne istý, tuším okolo 50. miesta je Trenčín alebo 40. A sú tam ďalšie veľké mesta aj pred nami. Ako toto pre mňa nie je argument. Neviem, ako dávať tento typ argumentu, že ale ostatní sú na tom horšie, alebo iní sú na tom horšie, to si už zabudol povedať. A najkrajšie, že na záver teda ona má pasív vždycky dávať také psychologické vsúky tam, hej, že teda nejaké depresie si vari riešim. No nie, mňa práve, že toto baví, hej, že pani Balošáková dá takéto statusy, viac to hovorí o nej, než o mne. Takže, keď sa vrátim k tomu Adamovi, proste dal status včera, krásne na tom je to, že akí sú oni otvorení v komunikácii, že teda Adam má zablokovaného, čiže ja vlastne nevidím, čo ten človek píše. Aj teba? No. A teda mal tam potrebu riešiť, pospájal tam vlastne nejaký seniorský šport. A krásne na tom ešte jedna vec, že vieš, ja sa medzi tými športovcami sa pohybujem. Proste, či sú to futbalisti, hokejisti, hádznári, atleti, veľakrát. A vieš, títo ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom dostanú do funkcie, tak oni uveria sami v seba. A potom však samozrejme tá verejnosť sa k nim správa, lebo sú odkázaní na ich financie, tak ako, áno, pán Veľko, to je jak iste, pane ministře, že áno, pán veľkomožný, áno, samozrejme, super, skvelý názor máte. A oni si myslia, že vlastne to je realita. Ale potom, keď sa s nimi stretne niekto, kto túto funkciu nemá, hej, môže sa s nimi rozprávať normálne a vedia, že aj tak, a však ty mi nemôžeš nič pomôcť, tak ti povedia pravdu. A to sú také rozhovory, že asi by to zabolelo celkom, že keby som vyťahoval tieto informácie vonku, ale to nebudem. Takže k tomu rozpočtu. Takto, ak môžem, mňa napadla taká jedna myšlienka. Najhoršia vec, ktorá sa človeku môže v živote stať, je to, že uverí vo svoju výnimočnosť. Hej? A to mám pocit, že sa niektorým v našom mestskom zastupiteľstve stalo. A ak by som to možno ešte z môjho pohľadu, ja som si musel zvyknúť všeobecne na tom mestskom zastupiteľstve na jednu vec, že ja hovorím svoje názory a ja nie som presvedčený o tom, že som neomylný alebo že to je jediný správny názor. A ja som na začiatku v podstate ako keby tak, nie že provokoval, ale očakával nejaký protinázor. Že keď niečo poviem a niekto so mnou nebude súhlasiť, tak sa prihlási a povie nie je to tak, alebo nemáš pravdu, nejako inak sa na to pozri, alebo niečo také. Toto v martinskom zastupiteľstve nefunguje. To je úplne jedna tragická vec, pretože dobré veci vznikajú z komunikácie vzájomnej alebo z nejakej bitvy názorov, by som to povedal. A toto v mestskom zastupiteľstve je úplne neznámy pojem. Ja som úplne šťastný, no už teraz ani nie, ale bol som na začiatku, keď sa objavilo nejaké meno nejakej pani poslankyne alebo nejakého pána poslanca, ktorý naozaj 3 mesiace, pol roka sa vôbec nikdy do tej diskusie neprihlásia, tak ja už som čakal, bol som šťastný a on už ide niečo povedať a on už bude so mnou nesúhlasiť a možno z toho vznikne niečo zaujímavé. Ale oni povedia niekedy takú hlúposť, že som z toho nešťastný. No, počuje toto, akože aj moji známi, aj rodina sa ma pýtajú, že počuje, že ty ako to môžeš vydržať v tom zastupiteľstve, to je taká, že častokrát, že taká, a však toto je podcast, to si môžem dovoliť, je taká koncentrovaná hlúposť. No. A ja viem, že ja mám jeden obrovský dar, že ja mám strašne široké sítko v hlave, hej, že proste, mne sa to strašne málo zachytí. Hej, že proste tie negatívne veci, ako, no prebehnú cezo mňa, ako ja už som si užil, ja už som bol asi všetko možné na svete. Vrajím, zvláštne na tom je to, že a ono to funguje na tých Facebookoch, že vlastne tým, že človek žije normálnym spôsobom usporiadaným, ja si pamätám ešte minulú kampaň, keď si vymýšľali nejaké veci ohľadne mojej firmy, tak sa ma tam jeden zákazník zastal, že
ten vám bez papiera ani slamky nepredá. Hej. No. A to ma strašne potešilo, že vlastne ono sa to s tebou ťahne. Hej, že keď si slušný človek, máš nejaké tie morálne... Nikto nie sme bez viny, že nikto tu není Ježiš zase. Ale keď žiješ ten ako vo verejnosti vnímaný ako slušný život, morálny život, platíš dane, funguješ, no samozrejme niekedy sa ti stane, že trošku meškáš s daňami alebo niečo, ale to kto podniká, tak vie, čo to je podnikať, zvlášť teda v tejto dobe. Ale toto mňa pobavilo, že proste ľudia, s ktorými fungujem dlhé roky, že sa ma dokážu zase. A to je na tomto super. A keď sa vrátim k tomu mestskému zastupiteľstvu, toto tam že vôbec nie je. Hej, že tam presne ako ty hovoríš, že nejaký súboj argumentov. Ja strašne čakám, aj včera som vyzýval pána Krištofiho, aj keď teda chudák sa nedostal k slovu, ale k tomu sa ešte asi dostaneme, že teda čakám, že povie niečo iné, ako že Uherčík neviem, čo spôsobil, neviem kde. Áno, hej. Vykazíme dobré meno cestovného ruchu, dobré meno OCR-ky, všetko zlé my tu robíme, ale vlastne on na tie argumenty číselné, alebo tie, ktoré my tam použijeme, on nikdy nereaguje. No a to je to, že proste ja čakám, že niekto... A paradoxne napríklad ja teraz aj si priznám, ja som včera jeden argument použil, ktorý nebol pravdivý. Hej, no, to bol v tej záverečnej diskusii, keď budeme pri tom cestovnom ruchu, sa k tomu dostanem. Ale vždy čakám, že proste niekto sa postaví a proste bude sa biť za to, že my sme to navrhli dobre. Alebo tento návrh je dobrý. A navrhli sme to kvôli tomu a ty sa mýliš. No za posledné 3 roky ja si ani jednu takú situáciu nepamätám. A to nie, že naše názory by boli výnimočné, ale jednoducho tam neexistuje oponentúra. Tam, kde nie je diskusia, tak jednoducho nie sú dobré výsledky. To je proste nespochybniteľný fakt. Hej, no mrzí ma to, lebo to mesto, tá Turčianska záhradka má že jeden obrovský potenciál, ktorý my tu šeredne zahadzujeme len kvôli nejakým akože takým žabomyším vojnám, alebo ako som vravel, tie statusy takým normálne, že detským prekáračkám na pieskovisku mi to niekedy príde, ako keby sme zabudli dospieť v rámci tej verejnej diskusie. Možno aj preto bude tento podcast nejaký dobrý, ale poďme k tomu zastupiteľstvu, aby sme sa nezakecali. Že dobre, rozpočet, OK, teda. Ja som si tu vylial svoju dušičku, ty si niečo povedal, hej, ale principiálne ty si povedal na začiatku svojho príhovoru jednu takú vec, že je to volebný rozpočet. Áno. On je nafúknutý, nafúknutý vo svojej príjmovej časti, čiže budeme sa tváriť, že budeme mať veľmi veľa peňazí. Bol by som rád, keby to tak bolo. Skočím ti do toho. Jedna vec, ja som ju asi 6-krát včera chcel povedať aj v tých faktických a zabudol som to povedať. A teda skúsim to povedať aj vám, milí Martinčania a Martinčanky, že zase vám zvyšili dane. Len aby ste teda to postrehli. Už 3. rok po sebe vám toto vedenie mesta zvýšilo dane o 10%. Úplne, že nezmyselným návrhom, ktorý sa prijal 3 roky dozadu, ktorý nedáva že žiadny zmysel, ale to je taká, že odbornejšia vec. To nebudem rozoberať, ale tie výmery, ktoré vám prídu v marci, v apríli, v máji, tak zase budú vyššie, len aby ste vedeli a pripravili sa na to. Je tam určitý daňový automat, alebo ako by sme to nazvali, ktorý tie dane dvíha automaticky. No toto je ináč dobrá téma, počúvaj. No. Že, lebo ono sa to ťažko komunikuje, lebo koho bol napad ten automat? Pamätáš si? Áno, ja viem, koho napad to bol. No tvoj. Áno. Lenže to bolo vlastne ako... A toto je krásny príklad toho, že ako my bez diskusie dokážeme v meste fungovať takým spôsobom, že si vyberieme tie najhoršie možnosti a vyskladáme z nich riešenie finálne. Hej. Takže ja to len tak popíšem, že ako to bolo, lebo toto nikdy nezaznelo. Hej. To znamená, tam ešte pán Danko sa tváril, že teda chce nejakým spôsobom komunikovať a dali to dvojnásobné zvýšenie daní. On prišiel s tým 100% hore. Tak my sme dali vtedy, že reálny protinávrh, je to aj na zastupiteľstva zachytené a jedným z tých opatrení, takto, a my sme povedali, že nesúhlasíme s tým, že 100%, že OK, chápeme, že musíme zdvihnúť dane, už si nepamätám tie čísla, neviem, či to bolo 50% alebo koľko, a povedali sme, že dobre, pán Danko, ak chcete 100% môže byť, ale potom tam dajme automat na 3 roky, s tým, že sa dostaneme na tú cifru, ktorú vy chcete, ale ľudia nebudú mať také prudké zdražovanie v tom čase. A hlavne výmenou za to nám, pán Danko, prosím vás, akože skúste spraviť nejaké veci, ktoré v tomto meste majú fungovať. Hej? A potom sa to celé nejak tak doplietlo. Do toho vstúpil Jozef Petraš, ktorý vo finále teda hlasoval za ten
Áno, Za ten mačkopes, čo bol schválený. On dodal ten 19. hlas. Áno. A vlastne vybrali si čerešničky z tohto. Hej, že z toho nášho si vybrali také čerešničky, ale zachovali ten svoj pôvodný návrh. Čiže vlastne oni spravili to, že ten strašidelný návrh, ktorý mal Danko, tak ešte navýšili vlastne o všetky tieto veci. Čiže tam bola daň z ubytovania na 2 eurá, čo my sme navrhovali. Čo sme chceli vymeniť za to, že spravte regionálnu kartu, do dneska ani prstom nepohli. Alebo tam bola tá kompostáreň, alebo tam bolo, ja už si nepamätám, tie komisie pre rozdelenie a mestská rada, ktorá je nezákonná a podobne. Takže takto vznikajú vlastne v tých myšlienkach toho nášho vedenia mesta úplne mačkopsy, ktoré vo finále vlastne ničia aj to mesto, aj tých ľudí, ktorí tu žijú. Takže toto som takú odbočku dal, hej, lebo to si normálne, že nahral, ale... Ono to treba vysvetliť, lebo vlastne zo strany primátora tam bol návrh skokovo. My sme povedali nie skokovo, postupne a on to zlúčil do jedného. A naskočilo to aj skokovo a teraz ešte postupne. Čiže vlastne dane rastú stále a ten efekt spiatočný, čo za to, nikto nevidí. Áno, presne toto. Vidíš, toto som ani nevedel, že sa dostaneme až sem. Dobre, čiže rozpočet teda predvolebný, nafúknuté príjmy. Áno. A toto sa bude diať, zrejme bude vôňa asfaltu, tak ako to štandardne býva, či? No, asfalt bude voňať, to je isté. Ono to bolo celkom zaujímavé, lebo bol tam aj iný bod programu v tom včerajšom zastupiteľstve a to boli opatrenia na ochranu klímy, proti zohrievaniu vlastne verejných priestranstiev a všetkých týchto vecí. A ja som sa len otvorene vtedy spýtal, prosím vás, ako toto súvisí s tým, že stále asfaltujeme. My nerobíme nikde vodozádržné opatrenia na nových chodníkoch, my nikde nič nevysádzame, my nepridávame, žiadne stromy nám tu nepribúdajú, iba nám stále nejaké obúdajú. Čo s tým? A proste to je práve tá nekonzistentnosť alebo tá neprepojenosť tých jednotlivých programov. Čiže my si tu schválime nejaký strategický materiál mesta Martin o tom, čo by sme mali robiť a my to zároveň nerobíme. To bolo veľmi pekné. A to viackrát toto zaznelo a ja som sa toho dotkol vlastne v tom bode, kde bolo plnenie rozpočtu, kde som hovoril, že my tu máme nejaký strategický dokument, tzv. PHSR, to je plán hospodárskeho, sociálneho a kultúrneho rozvoja. A tam máme rôzne ukazovateľ, koľko potokov vyčistíme, koľko kilometrov vyasfaltujeme ciest. Povedz o tých cestách, to sú veľmi zaujímavé čísla. No my tam máme napríklad v tom PHSR-ku, že neviem, či 20 alebo 25 kilometrov ciest ročne opravíme. Že to je náš merateľný ukazovateľ. A napríklad v roku 2023, ak si dobre pamätám, sme opravili 100 metrov. Neviem ani to v percentách, či sa to dá vyjadriť, to je skôr v promile. Spýtame sa Adama. Čiže akože my máme dokumenty pre dokumenty úplne zbytočné. Namiesto toho, aby sme si priznali realitu a povedať, že OK, tak my sme schopní vyasfaltovať ročne kilometr cesty a poďme sa o tom baviť. A na základe tohto nastavovali rozpočet, tak my tam máme, že normálne, že fantasmagorie nastavené. Takže áno, toto je úsmevné, lebo tam sme sa bavili aj, tam prebehla tá diskusia o tej Turčianskej galérii, že? Áno. Ja som v podstate, a môžem to aj zopakovať teraz obyvateľom, my sme boli donútení asfaltovať, čo je proti môjmu presvedčeniu. Všetko vyasfaltovať a napríklad ten chodník novo vyasfaltovaný pred Turčianskou galériou, to je podľa mňa hanba. Takto to v centre mesta nemá vyzerať. Ja som sa ospravedlnil aj Turčianskej galérii, pani riaditeľke, ospravedlním sa aj vám. Takto my nemôžeme fungovať, že zaplatame niečo novými záplatami bez toho, aby sme išli do podložia, aby sme opravili to, prečo sa to prepadáva a nebodaj tam aplikovali nejaké vodozádržné opatrenia, pridali tam nejakú výsadbu. Toto v podstate v Martine neexistuje. My sme boli donútení uznesením len minúť peniaze na asfaltovanie a nič viac. Aj to vlastne rok meškalo, lebo vlastne neboli schopní vysúťažiť asfaltovanie. Pán primátor stále do nás vyskakoval, že nevieme tie peniaze na asfaltovanie minúť a my sme mu povedali, že bohužiaľ, ale mesto musí vysúťažiť dodávateľa, lebo bez toho sa to spraviť nedá. A neviem, či pán primátor naozaj o tom nevie, alebo aký je tam vzťah, prečo to takto vôbec rieši. Ja stále nad tým rozmýšľam, priznám sa, že stále nad tým rozmýšľam, že kde je teda ten zádrhel, lebo to sa normálne, že začína kopiť z hlavy pána primátora. Najprv išli Hviezdoslavov park robiť, kde prebehla diskusia o tej fontáne, že nebúrajte ju. Hovorím, žiadna fontána sa búrať nebude. Samozrejme, pravda bola, že sa fontána búra. Hej. Už tam nie je. A to sme schvaľovali vlastne realizáciu. Hej, že teraz naposledy to bol Vajanského námestie, kde teda sa ho pýtam, že koľko stromov sa ide vyrúbať. Hovorím, žiadny strom sa rúbať nebude. No a potom som zistil zo životného prostredia, z Vrútok, že tam je povolených 24 stromov na výrub. Čiže sú len asi dve možnosti.
buď to vážne nevie, alebo to účelovo zatajuje. A vlastne aj tretia vec, hej, tu som včera tiež otvoril, hej, že to bolo tiež pri rozpočte. A to bolo to, že vlastne oni nám teraz unisono tvrdia, že tým skvelým verejným osvetlením, čo teda už má vymenené, že ja som raz aj hovoril, že keď som išiel zo Štúrova, tak vlastne v tých dedinách, dokonca ešte tam je aj taká osada rómska po ceste, aj tam mali ešte to osvetlenie, len v Martine sme ešte mali stále sodíkové výbojky. A tvrdia, že z úspory zaplatia úver, z ktorého to berieme, alebo teda z ktorého to platíme. No a ja som si pozrel teda zmluvu, že koľko teda minie verejné osvetlenie megawatt hodín, prepočítal som si to vlastne tou cenou, ktorú máme zazmluvnenú, no vyšlo mi nejakých 220, neviem koľko tisíc eur. No a úver, náklad na úver, len čisto na istinu je 210 000 eur ročne. A hovorím, že aj som sa pýtal, odpoveď som samozrejme nedostal, že či pán primátor hovorí o tom, že 9 000 eur nás bude stať vlastne náklad na energie ročne na verejné osvetlenie, ak tvrdí, že z toho budeme platiť úver. A oni to tvrdili aj pred 5 roky. Ono v konečnom dôsledku vlastne, áno, tú výmenu treba urobiť. Ale to zase mačko pes, že my sme si vlastne ušili na seba búdu a bolo lepšie riešenie, o mnoho lepšie riešenie v tom čase sa nám núkalo. A bohužiaľ teraz už s tým nič nespravíme. Za 10, za 12 rokov tie žiarovky zase budeme musieť vymeniť, ale ešte stále nám bude bežať úver. Ja som dal ten príklad s tým, že to je ako kúpiť si auto s 10-ročnou životnosťou, že po 10 rokoch ho zošrotujem na 20-ročný úver. No, jednoducho tak toto je a čakal by som nejaký protiargument, ale nič. Ono treba možno vysvetliť úplne tak globálne, že čo sa v tom mestskom zastupiteľstve za tie 3 roky odohralo. V podstate my nemáme prístup do väčšiny komisí. Myslím, že... K tomu sa ešte dostaneme. Dostaneme sa? Dobre, tak nepoďme ešte do tej témy. Ostaňme ešte pri včerajšom zastupiteľstve. Dobre, čiže bol nejaký rozpočet, mali sme tú stratégiu na adaptáciu klímy a nejaké hodnotiace správy a tak ďalej. Viac menej oni si schválili všetko, čo mohli. Ja osobne som mal jedinú zmenu rozpočtu, to bolo tých 5 000 eur pre tých bezdomovcov, ani pani Balošakov, ani pán Žilák to nepodporili, ale teda ja som ten antikrist. Ja za seba poviem, áno, na začiatku som aj ja to takto rozmýšľal a som to pripravoval a pýtal som sa, konzultoval som, už to dnes nerobím, lebo je to hádzanie toho povestného hrachu na stenu. Vy tam môže byť akýkoľvek dokonalý návrh, vy môžete priniesť, ale pretože ho poviem ja, alebo ho povieš ty, alebo ho povie Robo Gajdoš, alebo Filip Horanský, Andrej Rodák, tak proste to je červená stop, za toto sa nehlasuje. My keby sme prišli aj s návrhom, ako zachrániť polovicu mestského rozpočtu a že by to nič nestálo mesto, tak oni budú proti tomu, pretože to neprišlo z ich hlavy, nie je to z pracovne pána primátora a toto je no-go. Ešte dokonca to má vyšší level, podľa mňa. My keby sme prišli s tým, že chceme svetový mier, oni hlasujú proti. Áno, niečo podobné sa myslím už aj stalo. Hej. No. Čiže boli takéto veci a áno, v tom rozpočte nemá zmysel nič navrhovať, lebo jednoducho... Ono ináč také celkom smiešné je to, že oni sa sťažujú, že my sme niečo neschválili, však oni majú pohodlnú väčšinu. Áno. Oni si môžu schváliť čo len chcú, aj ten svetový mier. Áno. Ale sťažujú sa, že teda my za niečo môžeme... Nerozumiem tomu celému. Ale tak už každý máme svoj svet. No dobre, toto bolo zastupiteľstvo. Ale bol posledný bod. Poďme k tomu poslednému bodu, kedy sa skončilo, tak ako už posledný rok. On to nebol posledný bod v rámci programu, ale bol to posledný reálny bod, ktorý sa podarilo prerokovať včera na zastupiteľstvo. To bola informatívna správa o činnosti a hospodárení oblastnej organizácie cestovného ruchu Turiec. Tak to myslím presne znelo. Predkladal to zástupca tej OOCR za mesto Martin, pán inžinier Krištofy. Myslím si, že vedel, čo ho čaká a že vstupuje do určitej jamy levovej a hľadal možno nejaké výhybky. Počkaj, jama levová je akože podľa mňa pozitívna vec v tejto dobe, keď to ľudia sledujú. Jama levová je zaujímavá. Tak ja neviem, ja to nesledujem. Daj iný príklad. Dobre, myslím si, že vstupoval na horúcu pôdu.
hej, že vedel, čo ho asi čaká a myslím, že to tak aj nejako prebehlo. Bolo to veľmi zaujímavé, pretože tá informatívna správa, to bola znôžka hlúposti, to bolo niekde na úrovni nejakej, nechcem teda zhadzovať študentov prvého semestra vysokej školy, ale proste oni by to napísali lepšie, hej. Nejakú myslím, seminárku. Hej. Až vysoká škola? No áno, zase nejaká, dobre, tak čo mám použiť? No, ja to mám teda ten level nižšie, hej, že proste myslím si, že stredoškolák by dokázal niečo lepšie napísať. Tak bolo to na úrovni nejakej stredoškolskej práce, bolo tam kopec vecných chýb, malo to nedostatky. V podstate to vôbec nevypovedalo o činnosti, pretože ak by to reálne malo vypovedať o činnosti tej oblastnej organizácie, tak by to bolo veľmi negatívne. Lebo tak reálne tá OCR tu v našom regióne funguje a pracuje. No áno, ako Jozef, ja ešte taký kontext vlastne poviem, hej, že stalo sa to, čo sa deje vlastne posledné mesiace. Akože k fungovaniu zastupiteľstva sa ešte dostaneme, ale stalo sa to, a toto je také pekné prepojenie, že vlastne ostali sme tam my, teda poslanci, ktorí sa zapájajú do diskusí, či už sú to od nás, skúsme to inak, klubu, alebo Reštartiaci, alebo Marek Belák. Akože ostali sme tam my a nejaké fragmenty tých nazvem to, Dankových poslancov. A teda Jozef predniesol túto správu skvelú. A keď ju predniesol, tak vlastne vedel, že čo sa stane a keďže videl aj, koľko ľudí sa ide nahlásiť do rozpravy, tak sa pokúsil vlastne ukončiť zastupiteľstvo, aby my sme sa už nemohli pýtať a vlastne, aby to takto skončilo. Čo musím povedať, že za 7 rokov taký huronský potlesk som ešte nezažil, takže Jozef Krištofi dostal jeden obrovský potlesk za tento počin, že teda dal prepočítať poslancov v sále, že či nás je dosť. Evidentne teda ešte tam boli nejaké zbytky tých ľudí, tak 16 sa ich nazbieralo, takže musela ísť rozprava. No a povedz, čo sa stalo v rozprave. No v rozprave, čo konkrétne mám povedať? Popíš to, že no, teda aj Antošová, aj ty, aj ja. V rozprave sa udialo to, že dostal nastavené to zrkadlo. Tá správa bola tak zlá, v podstate ako zle funguje aj tá OCR-ka. Hej? A naozaj Martina Antošová, ty, Filip Horanský, no, to sú ľudia, ktorí s takýmito informáciami bežne pracujú a proste tie informácie sme nedostali a my sme ho vlastne verejne vysmiali za tú jeho prácu. To nebolo vysmiatie len za tú predloženú správu, ale to bol v podstate ocenenie toho, ako je vedená tá oblastná organizácia cestovného ruchu a ako vlastne vďaka aj tomu, ako k tomu pristupuje primátor Danko, ako cestovný ruch v našom regióne vyzerá. No, my to už 7 rokov vlastne tam hovoríme. My sme začali s Robom Gajdošom ešte 7 rokov dozadu a vlastne tú OCR-ku sledovať nejakým spôsobom a pokúšať sa ju nejak akože rozbehnúť ten cestovný ruch, lebo ten potenciál tej Turčianskej záhradky je akože jedna z tých nôh, na čom by mal stať ten priemysel tu, sú tie služby a to je ten cestovný ruch. A hovoríme to dlhodobo. A tak ako teba označili za toho, kto odtiaľto vyváža turistov do zahraničia, tak ty nevieš nič o cestovnom ruchu. Tak vlastne nás označovali, že my tam chceme pôsobiť, alebo niečo, úplne nezmysly, hej, že... Ale, čo som chcel povedať k tomu cestovnému ruchu je, že pre mňa je úsmevné, že tí ľudia vlastne za tie roky vlastne fungujú úplne že rovnakým spôsobom. Len sa im nafúkol budget. Áno. Hej, že proste majú že strašne veľa peňazí. To akože bavíme sa o stovkách tisíc eur, ktoré táto organizácia spravuje. Nikto o nej vlastne nič nevie, nikto nevie ani čo spravia, to sme sa včera pýtali. Ale ten potenciál, ktorý vlastne drieme v tomto, podľa mňa je už väčší, než je samotná OCR-ka. Že proste ono ich to zhltne, ako tí ľudia, ktorí robia tie prenocovania, tí, ktorí sem ťahajú tých turistov, tak týchto ľudí, ktorí vlastne... To není o tom, že by boli neschopní, oni sú schopní všetkého, by som povedal. To znamená, že vlastne oni účelovo si tú organizáciu ako keby zakrývajú. Ty si to veľakrát hovoríš, že nie sú ani členmi AOCR-ky a tak ďalej. Že veľa. Hej, a oni tam nemajú tie najväčších prenos... Však OCR-ka by tu ani neexistovala, keby neboli Turčianske Teplice a kúpele. Oni tam nemajú najväčšieho prenocovateľa. A paradoxne tie kúpele nie sú členom.
To som chcel povedať, hej, že nie sú členom. Máme tu dnes asi najväčšie lyžiarske stredisko Valča. No. Nie je členom. A keď sa tam niekto prihlási do tej OCR-ky, tak ho zamietnú, alebo proste... No celé to je úplne, že také... Ono tam bola taká krásna situácia, včera nastala na tom zastupiteľstve, pretože bod, ktorý sa prejednával predtým, bola informatívna správa o činnosti kultúrnej scény. Čiže to je vlastne tá kultúrna inštitúcia, ktorá vytvára, riadi, organizujú tú kultúru za mesto Martin ako zriaďovaná organizácia. A tie rozpočty sú veľmi podobné. Myslím si, že úplne v rozmedzi nejakých 150 000 plus minus, koľko je vlastne rozpočet kultúrnej scény a koľko je príspevok vlastne mesta. Vlastne to je tá vybraná daň za ubytovaciu kapacitu za predchádzajúci rok. Ale ten efekt, to jednak ako tá správa vyzerala, hej, to bolo neporovnateľné, ale jednak to, ako samotní poslanci, ľudia, návštevníci mesta, ako hodnotia fungovanie kultúrnej scény, ktorá prudko vyletela, vidno ju tu v tom meste. Po odchode predošlej riaditeľky. Áno, na ktorú sme upozorňovali, že to tam nebolo celkom akože v poriadku aj po zákonnej stránke a tak ďalej. Takže vymenila sa pán primátor bol až počudovaný, hej, že aká unizono chvála, ale naozaj, keď je niečo dobré, tak to treba pochváliť, tam není problém. A zrazu my sme padli akože v ďalšom bode programu úplne na dno, lebo prišlo cestovný ruch, jednak správa, jednak obsah. Proste tam sú úplne zlé tie parametre, jednak je to tá členská štruktúra. Ja naozaj komunikujem s tými inými oblastnými a krajskými organizáciami cestovného ruchu. Tam vlastne neexistuje niečo také, že by sa niekto hlásil do oblastnej organizácie a oni ho nepríjmú. Niečo také neexistuje. Oni sú radi, veď tam príde nejaký potenciál, nejakí ľudia, prinesú so sebou nejaké členské príspevky, niečo do toho cestovného ruchu. V Martine je štandardom, že žiadatelia typu hrady, zámky, ubytovatelia a tak ďalej nie sú príjmaní. A to v podstate, ja by som povedal, že to je až za hranou zákona. Hej. Druhý problém je, že tie peniaze, ktoré tam prichádzajú, na ktoré sa potom nabaluje tá 100% dotácia z Ministerstva cestovného ruchu, čiže tie peniaze sú tam ako keby úročené 100% úrokom, tak tie peniaze sa používajú na podujatia typu jarmok, koncert, čo tam máme, športové podujatie, ale nič také, čo by generovalo nových účastníkov cestovného ruchu, nové prenocovania v našom regióne. To tam proste tak nastavené nie je a to je zásadný problém. Ja to často porovnávam a vravím, nechcem nás porovnávať s Liptovom, lebo to je úplne niekde nejaký Mount Everest cestovného ruchu proti nám, ani s Bratislavou, ale napríklad my máme krásne porovnateľné regióny Stredné Slovensko, to je Banská Bystrica, Zvolen, kde to funguje, kde to ide. Môžeme sa porovnávať s Trnavou, kde to funguje absolútne, a stačilo by tam ísť, spýtať sa, poradiť sa a my by sme sa mohli dostať na kvalitatívne vyššiu úroveň v priebehu veľmi krátkej doby. Ale taká vôľa tu nie je. To proste tu nejde o cestovný ruch. Ale ty vážne neoceníš to, že oni si dali billboard na Turiec na križovatku do Priboviec? Áno, tam bolo viacej tých zaujímavých momentov. Bolo tam, že za rok mali 5 článkov v novinách. Pravím, keby to bolo za týždeň, tak akože som s tým spokojný, ale že za rok, dobre. 10 billboardov, kde propagujú región Turiec a umiestňajú v regióne Turiec. Hej. Mne to ešte prišlo také, ako keby sme reklamu na novú chladničku dávali dovnútra do chladničky. Asi nejakým takým spôsobom. A čo tam bol ešte jeden zaujímavý moment, a to mi teraz vypadlo. Porozmýšľaj. Ja som jednu vec hovoril... Hlavný dôvod, prečo nechodili turisti do regiónu Turiec, bolo, že boli uzavierky cesty pod Strečnom. Áno. To bolo výborné. Áno. To sme sa všetci veľmi zabavili na tom. Áno, to bol najväčší výpadok. Turisti sa otočili podľa mňa pod Strečnom a išli domov naspäť. A veľmi smútili. My sme mali takú konferenciu vlastne k cestovnému ruchu, nejak s tým teraz pracujeme, vlastne síce organizáciu cestovného ruchu tu máme, ale on ani prieskum nemá. O tom oni ani nevedia, že kto je vlastne náš turista. Ale hovoril som tam jeden údaj a to vlastne aj svedčí o tom, že vlastne tá OCR-ka nefunguje akože úplne, ako je to podľa mňa taký akože nosný údaj, lebo tam sa sleduje 5 údajov v rámci cestovného ruchu, počet ubytovacích zariadení, prenocovania, dĺžka prenocovania, proste 5 údajov. Z
sú na štatistickom úrade. A tuto je napríklad to, že tam som sa sekol. Hej, že ja som pánovi Krištofimu povedal, že teda údaje za mesto Martin neexistujú. No oni existujú. Len tým, že ja na tom štatistickom úrade robím, že v 10 rôznych, akože či sú to zamestnanosti a tak ďalej, že často som tam. Niekde tie mesta nemáš. Ja tam tiež niekedy chodím, mám tie round cube, či ako sa to nazýva. Data cube. Či data cube, ono to nie je celkom ani prehľadné. Hej, ale dôležité je priznať si tak ale chybu. Vieš, že ja som Excelový, ale áno, dáta za mesta fungujú a ono to je aj logické, že teda sú, keďže tam sú tie prenocovania. Takže tam som sa sekol, je to úplne normálne, že sa človek sekne. Samozrejme, toto skončí takým spôsobom, toto keď vyjde vonku, tak vlastne toto mi budú omýlať o hlavu, že pozrite sa, že on nevie robiť s dátami. No. Ale oni na to neprišli, oni budú pracovať s tým, že ty si sa priznal. Už ja s tým dokážem žiť, to, že oni s tým nedokážu žiť, je ich problém. Ale teda dobre, cestovný ruch, akože to bola teda posledný taký highlight toho zastupiteľstva. No vlastne s tým, s čím začal pán Krištofi na začiatku, teda že chcel prerušiť schôdzu, tak vlastne jeho tam tí parťaci okolo tých Dankových poslancov nechali, že úplne jak kôl v plote. Ostal tam sám. Ešte tuším, pán Lechan tam ostal. Myslím, že Mišo Matejčka tam ešte sedel. Áno. A neviem, niekto ešte sa mi mári. Ale to je jedno. Principiálne ostal tam jak kôl v plote. A viceprimátori tam boli. A tuším na konci už len jeden. Aha. Ale to je nepodstatné. A teraz vlastne bolo zájom vystúpenia občana. A to sme zabudli na začiatku povedať, že vlastne oni odmietli opätovne dať slovo občanovi, dokonca hlasovaním priamo pri rozpočte odmietli vlastne prihlásenému občanovi dať slovo. To svedčí trošku ináč o tom, že ako sú nastavení morálne a mentálne tí ľudia. A pre mňa to je normálne, že až také zvláštne, že ľudia, ktorí sú volení akože Martinčanmi, tak keď za nimi príde Martinčan potom, že prosím vás, ja chcem niečo povedať na zastupiteľstve, tak oni mu ani slovo nedajú. Toto mne príde úplne, že... Je to úplná arogancia. Ja som toto zažil aj z opačnej strany. Ešte predtým, ako som bol poslancom, tak ja som niekoľkokrát na to zastupiteľstvo išiel. A nie je to jednoduché. Je to jednoduché vyčleniť si na to ten čas, čakať na tú dobu toho vystúpenia, pretože to nie je presne stanovený čas. Pripraviť si to vystúpenie tak, aby to malo hlavu a petu, aby som sa vošiel do časového limitu. To nie je jednoduché a ja oceňujem každého jedného obyvateľa, s akýmkoľvek názorom príde. Je to jeho právo tam vystúpiť, odprezentovať tam jeho názor a je to absolútna ignorácia moci, alebo ako to nazvať, že niekto zahlasuje proti tomu, aby takýto občan, ktorý toto všetko absolvuje a pripraví si to, aby nevystúpil. Ja tomu nerozumiem a toto je pre mňa odsúdenia hodné. Jednoznačne. No ale vlastne, vrátim sa teda k tomu priebehu a teda bol ten posledný bod o cerka, on tam stal jak zmoknutý pes, ten Jozef dostal proste ten obrovský náklad. A teda aj si písal, musím povedať, že písal si, že chcel sa nejakým spôsobom obhájiť. Ja viem, že by to skončilo v osobných rovinách všetko, ale tým, že sa zmenil rokovací poriadok a tak ďalej, tak vlastne my musíme hlasovať o tom, že ten občan, že či môže vystúpiť. Lebo on bol nahlásený ďalší občan aj k tomuto bodu, tak vlastne primátor musel dať hlasovať medzi poslancami, že aby sme mu dali slovo. Tým pádom sa zistilo, že nás tam je málo, že teda ho tam nechali chudáka samého a tým pádom on nemohol ani reagovať, ten Jozef. Čo mi príde tiež nefér. Nefér voči nemu, akože to, že tá jeho práca a tá jeho zodpovednosť aká je a že proste sme v tomto akože oprávnene kritickí, je jedna vec, ale druhá vec je, že každý má právo sa obhájiť, podľa mňa. Aj ten Jozef sa mal právo obhájiť a to, že ho tam nechali vlastne tí poslanci, ktorí si dokážu odhlasovať čokoľvek, tak to mi príde úplne že zvláštne. Tak, ale principiálne Jozef vlastne dostal vlastne facku. To, čo chcel on spraviť, tak vlastne sa mu vrátilo po tej diskusii. Ono sa mu to vrátilo viackrát. Jednak sa mu vrátilo to, čo možno chcel pred 15 minútami spraviť sám, ale jednak sa mu vrátilo aj to, že za ten systém toho hlasovania a vôbec organizácie toho rokovacieho poriadku on sám hlasoval.
Čiže vrátilo sa mu to aj v tomto zmysle, pretože takto to v minulosti nefungovalo a takto to nebolo nastavené. A vrátilo sa mu aj to, ako je celé to zastupiteľstvo nastavené. Ja by som rád upozornil, veľa ľudí to sleduje aj na tých televíznych prenosoch a pozývam. Nie je to síce nejaké veľmi príjemné a sú aj príjemnejšie momenty, ale skúste si to niekedy nejakým prísluchom pustiť popri nejakej inej činnosti. A tam si všimnete, ako náhle udrie nejaká 14:30, tak prvá rada poslankyň sa priebežne vyprázdňuje, proste oni už odchádzajú. Čiže tam je to veľmi pekné, ako keď nás presviečajú tí poslanci, a ja som tiež jeden z nich, že to budem robiť na 100% a budem tomu venovať všetok svoj čas, ktorý budem mať k dispozícii. Tak ja naozaj, keď je deň mestského zastupiteľstva, tak ja doma poviem, do 8 so mnou nepočítajte, že neprídem. A máme tu poslancov, ktorí naozaj tiež na tých billboardoch, som tu, budem zastupovať ľadoveň, budem pre vás žiť, dýchať, všetko možné, a oni už po tej 14. nemajú čas, aby tam ani sedeli. A oni tam sedia pasívne, alebo často si tam riešia svoje pracovné problémy a proste to je nad ich nejaké časové možnosti tam vôbec na tom zastupiteľ. Vysoko ich to asi otravuje, aby tam boli. Tak áno, videl som aj ja, keď si pani poslankyňa kupovala športové oblečenie. Ja som na to upozornil, lebo áno, my to vidíme trošku takto. Ono to zastupiteľstvo žije takým, ešte ono má taký druhý rozmer. To si často neuvedomuje, lebo ak tam nie ste a sledujete to len cez nejaké záznamy televízne a to čo zaznamenajú mikrofóny, tak počujete len to, čo tam niekto prestrihne. Ale ono to zastupiteľstvo, rôzne pokriky, výmeny názorov a tak ďalej, on to funguje. Ja som si napríklad musel zvyknúť na jednu vec, to poviem ako takú perličku, že ja som teraz si niečo pripravil, išiel som s niečím vystúpiť a zrazu tam pán Hudec mi niečo do toho vykrikoval, pani Červeňová mi do toho niečo vykrikovala a ja taký altruista, tak oni mi chcú pomôcť, oni ma chcú posunúť ďalej v tej mojej téme. No vôbec nie. Oni ma v podstate rozhadzovali tú moju koncentráciu a proste hovoriť niečo, keď 4 ľudia do mňa vykrikujú niečo, to nie je, na to si treba zvyknúť, to sa treba naučiť. Hej. Ja som potom začal robiť to isté a oni potom prestali. Hej. No, ale toto je dobré prepojenie na to, že ako funguje vlastne to zastupiteľstvo a čo za tie 3 roky sme si zažili, alebo ako nefunguje. Hej? Že treba si naliať čistého vína. Vlastne ono, ako sledujem tých 7 rokov Jana Danka, hej, že to je normálne, že odklon od všetkého normálneho a morálneho a príklon vlastne k takému osobnému autoritárstvu. To, že vôbec už nepočúva nikoho a nič, to už ma ani neprekvapuje. Ale to zastupiteľstvo ako také, vlastne aj princíp zákona o obecnom zriadení je ten, že vlastne tá úloha primátora zastupiteľstva má byť vyvážená. A toto v Martine že vôbec nefunguje. Už dokonca vlastne kolegovia zo Žiliny si dávali statusy k tomu, že pozrite sa do Veľkého Martina, že ako strašidelne to zastupiteľstvo funguje, že proste neuznášanie schopné, nechodia, odchádzajú a tak ďalej. Fakt, že ako stávame sa takými ako veľkými fekišovcami, to nazvem. A len v takej rýchlosti skúsme aj ľuďom teda povedať, že čo je vlastne problém toho zastupiteľstva, že prečo to nefunguje, pretože ono aj v rámci toho, že nie sú rovnaké názory, že sú tam nejaké 2-3 tábory a podobne, sa dá fungovať, pokiaľ je šikovný primátor, šikovný v zmysle, že rešpektuje ako keby nejaké tie prvky demokracie a toho, že proste ty, ja a ďalší poslanci sme volenými predstaviteľmi, my zastupujeme ľudí, my sme im dali nejaký program a chceme to presadzovať, tak šikovný primátor vlastne vie brať tie dobré návrhy aj z 2., 3., 5., 10. strany, že tam nie je problém. Lenže v Martine vlastne od začiatku už tohto volebného obdobia to je tak, že prvý inštitút pod zastupiteľstvom nižší je Mestská rada. Tá je zložená protizákonne. Tam nie je o čom. Jednofarebne. Je jednofarebne, aj Jozef Petraš to pekne mal k tomu takú infografiku, ale je to porušovaním zákona a teraz veľa ľudí mi častokrát napíše, že ak to je porušenie zákona, tak to dajte, tak to vlastne riešte. Dajte to na súd, dajte to na prokurátora. No lenže my sme to dali paradoxne, a to je krásne na tom, paradoxne pani Gálová, vlastne ešte 6 rokov dozadu, so mnou, s Robom Gajdošom a so Stanom Tomkom sme dávali podanie na prokuratúru, že je nezákonne zložená Mestská rada. Principiálne tým istým spôsobom ako dneska nezákonne.
prokuratúra to prijala a tam je ten proces taký, že vlastne keď prokuratúra príjme ten návrh, tak ide to naspäť do zastupiteľstva, ktoré sa má k tomu vyjadriť, že aha, že vy robíte niečo protizákonné, že vyjadrite sa k tomu. No, majú tam väčšinu, akože neprejde to, a potom čo máme robiť? Máme ísť akože na občiansko-právny súd. Oni s týmto proste rátajú, Danko s tým ráta, niekto mu to poradil, že aj tak to nezažalujú, no tak proste tam sedia. Alebo tie procesy budú trvať tak dlho, že sa to aj tak do konca volebného obdobia nevyrieši. Áno. Toto je jedna ako keby z takých nefunkčných vecí v rámci slovenského právneho systému, že jednoducho pokiaľ, a to my nie sme, že jednotlivci, nás veľa poslancov, ktorí vnímame, že toto nie je správne. Ty si dal krásnu tabuľku napríklad, že môžeme si ju to aj ukázať. Áno. Verím, že teda aj poteší divákov, že keď ju uvidia tú tabuľku vlastne s tým, že kde sú osadení vlastne poslanci v jednotlivých mestských podnikoch, čiže kde sa poosádzali alebo kde ich dosadil Jan Danko. A to je vlastne kľúč k tomu, že prečo hlasujú, ako hlasujú. Čiže máme teda mestskú radu, ktorá je nezákonná, potom teda ako mocenský nejakým spôsobom týchto 15, 16, 17, 18 poslancov si poosádzal pán Danko ako za nejaké všimné do týchto spoločností, kde teda to všimné dostávajú vo forme nejakých odmien. A to je ako keby druhý rozmer. No a potom sú komisie. Hej, komisie sú, že vo funkčnom meste komisie sú strašne dobrým nástrojom. Fakt, že tam sa prefiltruje toho strašne veľa a proste tie komisie majú svoje zamerania. Hej, je komisia cestovného ruchu, komisia životného prostredia a tak ďalej. To, že už v minulosti sa stvrkli celé komisie len na to, že ako rýchlo ako prerozdeliť dotácie, tak to je fakt, ale skús povedať k tomu, že ako si myslíš, že sú tieto komisie nastavené. Hej? Lebo toto celé nám dokreslí vlastne to, že prečo to zastupiteľstvo nefunguje. Ono možno treba vysvetliť, existuje nejaký materiál, proste nejaké nové VZDNko mesta Martin, rozpočet mesta Martin, nejaký, neviem, výstavba nejakého námestia a tak ďalej. A ten materiál, on postupne ide nejakým procesom, on ide cez tie komisie, tam prichádzajú tí pracovníci úradu, ktorí to tým poslancom, prípadne členom, neposlancom vysvetľujú, oni sa môžu pýtať, môžu sa k tomu vyjadrovať, dávať nejaké návrhy, potom to ide do mestskej rady, ktorá zasadá, myslím, že týždeň pred zastupiteľstvom vždy a vlastne až potom ten materiál ide do samotného zastupiteľstva. Hej, aby sme to vysvetlili, celý ten proces. Čiže za normálne okolnosti je tam určité časové obdobie, niekedy rádovo možno aj v mesiacoch, kedy poslanci môžu tie materiály študovať, môžu sa pýtať, môžu sa k tomu vyjadrovať, môžu ísť na úrad, môžu si k tomu pozrieť nejaké zákony a tak ďalej. A to je podľa mňa, takto by mala vyzerať kvalitná poslanecká práca. Hej, takto. To je moja predstava, asi je to štandard. No a v meste sa to udialo tak, že v podstate nepohodlní poslanci, ktorí nechcú hlasovať za návrhy Jana Danka, ktorí mu nebodaj protirečia, ktorí s ním nesúhlasia, ktorí dovolia si mať iný názor, by som to povedal, tak boli v podstate z takýchto komisí vyhadzaní. Ja napríklad nie som v žiadnej komisii, ty v takej pracovnej, ty si len v tej takej tej zákonnej, myslím, taká. Ja som v tej zákonnej a potom v tej eurofondovej, ktorá nefunguje, áno. Čiže nám odpadá ten prvý stupeň, čiže my v žiadnej komisii nieme, čiže keď je ten materiál mesiac, dva dopredu prezentovaný v komisii, tak tam nemáme možnosť sa s tým nejako oboznámiť, ani nevieme, že čo sa tam vlastne deje. Nemáme žiadne zastúpenie v tej mestskej rade, čiže nám odpadá ten druhý stupeň. A bežne sa to deje tak, že vo štvrtok je mestské zastupiteľstvo a my v pondelok dostaneme link na stránku mesta, kde sú umiestnené materiály. Ja som to niekedy počítal, niekedy to je až niekedy 200, 300, 400 strán materiálu. Čiže ja mám 3 dní popri svojej práci, živote, rodine a tak ďalej. No, dobre, preženiem 3, mám pondelok, mám utorok, mám stredu, kebyže, ale nie celý, lebo v pondelok to väčšinou naskočí niekedy po obede. A ja mám 3 dní si tieto materiály čas naštudovať v úvodzovkách, mám čas sa pýtať, mám čas to porovnávať a tak ďalej. Úplne na hlavu postavené, Ale počkaj, ale pán primátor dal interný príkaz pána primátora, že sa majú dokumenty posielať všetkým poslancom. To sa týka materiálov o predajoch majetku, ale v podstate iné materiály nechodia. To bol fór. Tým oni teraz argumentovali, ale tak toto celé nefunguje. Čiže takto potom vyzerá tá
naša kvalitná práca, kde my potom sedíme niekedy do polnoci s červenými očami a si tie veci navzájom, kto tam čo zistil a tak ďalej. Lebo naozaj ja si dovolím povedať aj v tvojom mene absolútne a v rámci všetkých členov nášho klubu, my chodíme na mestské zastupiteľstva pripravení. My nemáme niekde zoznam alebo nečakáme, ako nám kto ukáže, že máme hlasovať, ale ja naozaj hlasujem podľa toho, ako som si ten materiál naštudoval, ako súznie moja predstava zákonnosti toho materiálu, tak potom o ňom takto slobodne hlasujem. No, ja som násval povedal, že interný príkaz pána primátora, lebo ešte trošku sa mi to v mysli vrátilo aj naspäť k tomu rozpočtu. No. Že ja som prišiel na to, že prečo vlastne ho vôbec netrapí to, že vlastne on robí investíciu, ktorá nám ročne dáva 500 000 mínus do rozpočtu. Hej, to znamená, že platíme o 500 000 eur viac alebo o 140 000 viac. To sú že milióny, hej, čo ten človek narobil. Samozrejme, no to je pekné, však postaviť niečo nové je super. Hej. Len ani ty si asi nekúpiš Lamborghini, keď nebudeš mať na benzín. Hej. Áno, alebo na poistku. Alebo na naftu, na poistku, to je jedno. No. Čiže to je všetko super. No. Len tým, že on vyšiel z prostredia vlastne zdravotníctva, tak tam by som hľadal ten problém, lebo oni v zdravotníctve to je večný kolobeh toho, že nemocnica funguje nejakým spôsobom, vytvára dlhy roky za rokmi a potom príde nejaká vláda a spraví oddlženie nemocnice. Áno. A zase narastajú náklady, a zase oddlženie. Tých oddlžení už bolo 200, hej, že preháňam. A ešte ich niekoľko bude. No, čiže keď pochádzaš z takéhoto sveta, ako ty že tie sa peniaze nepozeráš... od niekaďaľ vždy prídu, spadnú áno. z neba. No len toto nie je prípad mesta. Proste mesto je organizácia, ktorá môže tak maximálne pôsobiť s vyrovnaným rozpočtom. My nemôžeme ísť do deficitného. My nemôžeme žiť na dlh v zmysle, že si príjmeme ako štát deficitný rozpočet. Nie, my musíme mať vyrovnaný v každom prípade. A toto je že obrovský problém, že on pochádza zo sveta, kde proste môžu mať deficitný rozpočet koľkoľvek chcú, lebo raz príde ten Ježiško a zaplatí vlastne tieto dlhy. A to i ty, ja a mnohí z nás sme ešte z prostredia podnikateľského, kde ešte nie, že peniaze neprídu, ale my si ich musíme najprv zarobiť. A keď si ich zarobíme, tak potom z nich platíme dane. To je podľa mňa pre neho nepochopiteľná záležitosť. No však takto. Ja sa rozprávam s mnohými podnikateľmi, aj teraz som mal rozhovor. To bol asi deň pred zastupiteľstvom, si myslím. A akurát som si študoval alebo robil som si prípravu vlastne tých to nie je ani investícia, lebo ja nepoznám na to slovo, hej, že proste ty si postavíš náklad, hej, že to nie je investícia. Aj keď teda v samospráve sa na to nedá takto pozerať úplne. Tam je to inak. Sú činnosti, ktoré musíme robiť a tak ďalej, ale zase je rozdiel, či to robím s nulou, minus 10 000 alebo minus 500 000. To je zásadný rozdiel, lebo potom toho 500 000 ročne, to sú 2 milióny za 4 roky. Na Dehejnej by mohla byť hotová, za Turčianska by mohla byť hotová, Aurela Stodolu by mohla byť hotová za tieto peniaze. Mne to trhá uši, keď sa hovorí na meste, že ideme investovať do oprav chodníkov. Hej? Toto je jedna tiež storka, čo som vlastne teraz vytiahol, hej, že 4 roky dozadu, a pamätám si to ako teraz, hej, tam sedeli bývalí poslanci, ktorí sme vymenili, Štajndl, Kolár, viceprimátor. Dokonca viceprimátor vtedy povedal, alebo takto to bolo o tom, že vlastne prišiel návrh, že zoberme si úver 1,4 milióna, lebo je 7 mestských častí, do každej mestskej časti 200, na opravy chodníkov. No, znie to skvelé sa to predáva, to bolo ako pred voľbami, bude voňať asfalt všade. Áno. Aj to nakoniec nejak tak bolo, len nebol to nakoniec úver, lebo si to fakt, že uvedomili. Ale proste normálne, že oni prišli s týmto materiálom, že 1,4 milióna na chodníky. A ja som im vtedy povedal, že nie je lepšie, a to ešte aj Tomáš Ignača, ktorý vlastne už je u nás v klube, tak vlastne aj on vtedy mi drukoval, že to dáva zmysel, že zoberme toho 1,4 milióna, poďme zatepliť školy, poďme tam spraviť fotovoltiky a postupne my budeme mať zdroje na to, aby sme mohli robiť tie chodníky. Ale my keď dneska spravíme chodníky, tak proste o 4 roky tie školy budú v ešte horšom stave, ešte viac budeme platiť na energie. A tie chodníky už tiež budú zase zlé, lebo sa len zaplatajú asfaltom. A vlastne, a doteraz si pamätám všetky tie príspevky tých ľudí, hej, dokonca si myslím, že pri jednej príležitosti aj pán Hudec, hej, že čo to rozprávam za nezmysly a podobne. Ako
Ja tomu celému nerozumiem. Akože v osobnom živote by sme sa takto nechovali vlastne k tým svojim peniazom, k svojmu majetku a k svojej výplate. Nekupovali by sme si to 10-ročné auto na 20-ročný úver, alebo teda auto so životnosťou 10 rokov na 20-ročný úver, ale proste tuto je to normálne, že tí ľudia sa ešte dokážu za to biť a príde im to, že správne. Ale no je to celé zvláštne. Asi sme už na konci toho, ja som strašne rád, že som ťa tu mal ako prvého hostia. Teda, Dúfam, že nie je možno posledný krát. Určite nie posledný krát, lebo s tebou sa strašne dobre rozpráva. Podľa mňa si veľmi múdry človek, ktorý má čo povedať. A tak, ako som povedal na začiatku, som nesmierne rád, že si v zastupiteľstve, že vlastne tomu mestu pomáhaš vlastne tým svojim životným príbehom a životnými znalosťami. Ešte jedna vsúka k tomuto, že ty si prípad toho, že keď tie životné znalosti vlastne dokážeš pretaviť v pomoc tomu mestu. Ale ono to nefunguje tak, že keď príde človek bez životných znalostí, takže s funkciou príde to nejaké to poznanie, hej, a zrazu z neho bude nejaký akože super manažér, no tak toto nefunguje. Ako každý si musíme v živote niečo odbiť, tak ako ja som hrával hádzanu, hádzanárom dobrým sa nestaneš tým, že zoberieš ruku či loptu do ruky, ale proste musíš si niečo odtrénovať, aby si na nejakú úroveň sa dostal. A to isté je vlastne v tvojom prípade, proste ty podnikáš koľko? Koľko podnikáš? My sme začali v roku 92, čiže to bude teraz 33 rokov. No, krásne. Sa samoživím. Super. A ešte x ďalších A nie zamestnancov. si príťažou pre štát a... No ono to je napríklad veľmi dôležitý ten aspekt, a ja by som na to aj možno chcel upozorniť, že tam je vždy dôležité, že ten človek, ktorý ide do akejkoľvek politiky, do akéhokoľvek stupňa, byť v tej politike nemal vidieť zdroj svojho príjmu. Pretože ja skôr fungujem systémom, že ja na to, čo v tej komunálnej politike v tom meste, tak doplácam. Doplácam na to svojim, samozrejme, osobným časom, pracovným časom, musím si nejako organizovať veci, ale na tomto sa zarobiť nedá. A najhoršie je, keď sa Pokiaľ si morálny človek, nejdeš tam... A pokiaľ sa niekto nezvrtne, Áno. a asi tie hodnoty nejako neprevráti a zistí, že nejaké peniaze sa na tom dajú zarobiť a potom sa vyberie touto cestou, čo v Martine vidíme. No ale zase, ja som rád za to, ako nás to prečistilo fakt, že ostalo u nás 8 že extrémne šikovných ľudí a postupne aj teda ďalších našich kolegov si sem budem sem si volať aj ďalších ľudí z mesta, ktorí sú zaujímaví, majú čo povedať, či už teda do komunálnej politiky, alebo do života v meste, na to, aby sme konečne začali trošku to mesto odliepať od dna. Takže ďakujem veľmi pekne, Juraj, že si tu bol ako prvý host. Ja možno len poviem na záver, ja nemám stránkové hodiny od do. Keď ma stretnete v obchode, na pešej zóne, v parku alebo kdekoľvek, kľudne mi povedzte, že máte nejakú otázku. Ja som na to zvyknutý a veľmi rád sa s vami porozprávam. Takže to bol Juraj Štál. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa na budúce.